Zdravím vás, moje meno je Radoslav Filip, som trojnásobný majster Slovenska v kulturistike a dnes sme tu s ďalšou videorecenziou, ale tentokrát to bude trošku nezvyčajné a bude to recenzia na arašidové maslo. Je to arašidové maslo od firmy Fitness Authority, od tejto poľskej firmy, ktorá má veľmi kvalitné výrobky a hlavne je za veľmi dobrú výhodnú cenu. Toto arašidové maslo je úplne čisté, prírodné. Čiže je zložené zo 100% spražených arašidov, bez prídavkov nejakého cukru, bez prídavkov nejakej soli alebo nejakých konzervačných látok. Preto to vravím, lebo väčšinou keď si kúpite arašidové maslo z takého Teska alebo z Kauflandu, z Lidlu, to je jedno, tak je tam kopa cukrov pridaných a hlavne kopa soli. Čiže dáte si tamto maslo a možno vás tak akurát zaleje vodou a neviem ako ďalej bude reagovať telo na to, aspoň ja to sám na sebe poznám. Toto maslo, respektíve toto vedierko arašidové masla má 1 kg a cena sa pohybuje okolo 11 eur, čo je veľmi výhodné, kvalitné. Mal som už možnosť skúšať prírodné masla aj od iných značiek, ale toto sa mi páči hlavne kvôli tomu, že konkrétne jedná sa o variantu smooth, čiže takého skôr maslového úplne bez nejakých kúskov orechov. Môžem vám to ukázať, neviem, či to bude vidno. Čiže krásne, čisté maslo, ale viac mi to vonia ako tie ostatné, aj čo boli prírodné. Viac tu cítim tie arašidy, čiže fakt sa mi to zdá veľmi kvalitné. Už som pomaly celé zjedol. A skôr, čo by som vám ešte chcel k tomuto podotknúť, tak dávam si to proste počas celého dňa. Sice všetci možno vieme, že kalórie z tukov majú respektíve 1 gram tukov má až 9 kilokalórií, čo je asi najvyššia hodnota z tých všetkých makronutrientov, ale myslím si, že v rozumnom množstve sa to dá užívať aj v diete, sám na sebe viem, a hlavne v objemovej príprave veľmi dobrá vec na doplnenie kalórií a hlavne tých, ako som spomínal, mikronutrientov, ktoré sú potrebné pre svalový rast, taktiež dodáva to takú plnosť do svalov. A celkovo tá príchuť, je to vhodné do koktejlov, si pridať či do tvarohov, to je jedno kde. Hlavne to trošku zahustí a pridať do takú fakt veľmi výborný nádych. Ja to mám veľmi rád, nie každý má rád síce arašidy alebo tieto arašidové masla, ale je to možno aj trošku aj o zvyku. A tak no. A ešte by som chcel podotknúť, že toto arašidové maslo si môžete zakúpiť na stránke www.protein.sk, kde nakupujem aj ja.